Poďme sa trošku skultúrniť, lebo dneska vyzerám ako taká menšia mátoha. No, to je tak. No, toto tu. Kamoš. Snad za nedlho zmiznie. Teraz mi tu budú vrčať auta, keď som začala rozprávať, ako na schvál. Už som zavrela dvere na izbe, aby nebolo počuť práčku, ale to okno fakt nemôžem zavrieť, lebo sa zblázním, ako to bude horúco. No, to som chcela povedať, že ten kamoš, to je výsledok našej dovolenky. A to, že mám pred svojimi dňami. Dúfam, že sa dlho nezdrží. SPF-ko si dávam toto. Od La Roche-Posay. Nečakala som, že práve toto krémové mi tak sadne. No ale hold. Tento mesiac odslavujem 34 rokov. Takže už tá pleť potrebuje niečo iné ako kedysi. A už keď sme pri tom, tak mám tu nachystané nejaké veci do darovačky. Keďže tento mesiac oslavujem ja, tak budete oslavovať aj niektoré ďalšie vy, sledovateľky, so mnou. Spravím niekoľko balíčkov a postupne vám to nejak rozdám, aby som spravila niekomu ešte radosť, takže zostaňte naladení. Alebo ako to hovoria niektorí iní, že stay tuned. Ale nie, ako naozaj by som chcela niekomu spraviť radosť okrem seba. Tak ja vám to postupne tak vo videách vždy niekde ukážem a dohodneme sa, že ako mi dáte vedieť, že máte záujem o ten daný balíček, lebo samozrejme by som rada obdarovala mojich sledovateľov a nie len tak nejakého náhodného okolo idúceho. Tak uvidím, ešte musím to trošku premyslieť, možno, že už aj v tomto vlogu niekde, neviem. Ideme sa teda líčiť a objednala som si z Noty na štetce od Essence, takéto. S týmito svetlunko-fialovými ručkami. Neviem, či som bola slepá, ale zdá sa mi, že v DM-ke ich nemajú. Tento štetec na make-up je perfektný, úplne ho milujem. Toto už je tretí, čo mám doma, lebo proste úplne najradšej momentálne si s ním zapracúvam make-up. Teraz ako novinku vydali takýto štetček, že na korektor. A hneď ako som ho objednala, tak bol vypredaný. Na Noty nie som inak objednávala. Ďalej tu mám takýto na púder. Ten som už používala, takže je trošičku špinavý. Hej. Ten je taký, som si povedala, že voľaký si veľmi taký riedky, ale akože ten púder s ním vyzeral dobre. A ešte som si zobrala takýto, že na lícenku a rozjasňovač, tak uvidíme, aké to bude. Seattle London, tento extraordinary make-up je perfektný. Má krásne taký, nie že jemne, taký svieži, šťavnatý, trošku lesklý finish. Toto je inak 101N. Mala som predtým 104 linen, tuším, a ten bol že warm pod tón. Tak som skúsila neutral a tento môžem nosiť viacej roka, lebo je svetlejší. Ja som teraz inak akože hej opálená, lebo tie 2 týždne, čo sme mali dovolenku, tak boli sme v Prahe, boli sme v Maďarsku, v oceánariu a potom ešte samozrejme kúpaliska, lebo bolo tak horúco, čo ešte vlastne aj stále je, že sa nedalo ani nič narobiť. Tak nech som sa natierala, ale tak bola som veľa vo vode. Tak proste ma opálilo. Nespálilo, ale opálilo. Tak teraz sú mi všetky make-upy v podstate svetlé. Všetko to doľaďujem bronzerom. No tento štetec je fakt, fakt ho milujem. Tak pekne
a rýchlo, jednoducho zapracuje make-up. A úplne je príjemný, mekučký, taký, no proste taký, ako ja chcem. Teraz, keď už máme ten štetec na korektor, tak by sme si mali dať aj korektor, aj keď nejako sa mi nezdá, že by som ho potrebovala. Ale ideme na tento môj obľúbený Catrice Cover and Care, ktorý som sa trošku zasmiala, lebo teraz akurát ho v tejto jesenej kolekcii Catrice ho uviedli ako novinku do DM-ky, pritom ten korektor ja používam už, neviem, toto už je druhý alebo tretí, čo používam. Tak mi to prišlo také smiešne, že teraz ho všetci objavili a pritom na Notine sa dal kúpiť už dávno. Ale ja som rada, lebo nemusím ho už objednávať z Notina, ale budeme ho mať pekne aj v stojanoch a viacej ľudí si ho bude môcť vyskúšať, lebo je naozaj výborný. Dokonca rozmýšľam, či nebol v nejakých favoritoch za minulý rok. Toto je aké fajné. Toto je taká pacička, úplne jemnučká. No veľmi príjemný je ten štetec. Taký sprostý uhol mám. Ale mám tu taký malý stojaník, na ktorý som si dala ten telefón, tak to tak divne odstáva. Ani som to pôvodne nejako neplánovala, ale evidentne pokračujeme ďalej s Catrice, lebo sa snažím dopotrebovať tento bronzer z minulého roka. A celkom sa mi zdá, že sa mi darí. No a takto, keď si ho dám trošku viacej, aj na krk si ho dávam, tak ten make-up hneď vyzerá, že sa ku mne viacej hodí farebne momentálne. Idú mi na nervy tie vlasy, už sa potrebujem dať asi ostrihať. No ale nechcela som robiť novinkové video z Catrice takto, ale keď už teda pokračujem ďalej Catrice a toto je nový púder Bright and Blur a je taký ružový. Pozrite na to. No, len čo má dosť veľký problém pre mňa, môžete si všimnúť, že on má dierky nielen po tých okrajoch, ale aj v strede, lenže ja som si to tam musela zalepiť normálne lepiacou páskou, lebo to sypalo toľko produktu. Ešte aj teraz si vezmite, že som to jedenkrát obrátila a mám plný vrchnáčik, úplne nedá sa to ani ukázať poriadne, lebo by sa mi to tu vykydalo. No proste ten púder sa strašne ľahučko sype cez tie dierky. Ja viem, že niekedy človek zase šomrem, že to ide strašne ťažko, inokedy presne takto zase veľmi ľahko, ale no zbytočne ho vysypete za každým strašne veľa a potom je šanca, že sa rozsype niekde aj mimo a neminiete ho na tvár, ale na stôl napríklad. Ten púder práve mi zašiel do úst. Ten púder je výborný. Páči sa mi, že on síce teraz vyzerá akože zmatnil ma, ale za chvíľočku bude taký krásne prirodzený. Jemne lesklý. Každý rozpráva o tej vôni. Áno, tá vôňa je príjemná, ale akože, že by som ju potrebovala k životu, to asi nie. Teraz rozmýšľam, či som si dala bronzer aj na túto stranu, lebo sa mi zdá nejaká blečia. Asi nie, že? Ešte bolo ako spím, či čo? No povedzme, že prepudrovaná som dobre. No ale na čo som sa najviac
z tejto novej kolekcie od Ketri ste šila bola táto paletka Cozy Glow. No, musíte uznať samé, akože toto normálne kričí jeseň. Ale keby, že kričí jeseň, ale aká je výborná tá paletka. Tak sa mi páči ten odtieň tej licenky. Ja vám to potom ukážem ešte aj niekde s normálnym uhlom, kde sa nebudete pozerať celý čas na túto moju druhú bradu. Na toto sa extrémne teším, ako náhle začne byť viacej jesene. No a keď už sme si takto ukázali novinky od Catrice, tak mi dajte vedieť dole do komentárov, že či chcete aj samostatné video, kde si dáme aj takú nejakú recenziu už k tomu a všetko. Oči si ličiť nebudem, ale ešte ten highlighter si dám, inak aj ten je krásny. Fakt, že pekný. Táto sa im veľmi podarila. Majú v stojanoch ešte takú tú do oranžová, trošku takú broskyňovú. Ale, a mali predtým ešte aj takú rúžovú. Aj nad tou rúžovou som uvažovala jedného času. Ale nebolo to také, že wow, že fakt toto potrebujem. Ale keď som videla túto, tak som si povedala, že áno, túto potrebuješ. Očné tiene sú také, no ten hnedý som zatiaľ používala. Ten je perfektne pigmentovaný, fakt, že veľmi silná pigmentácia. Aj ten, lebo sú tam vlastne dva lesklé, tento a tento. A dva matné, taký úplne svetlúčky, tak aby ste to videli. A tento tmavý, ja som používala zatiaľ len ten tmavý. A ten je výborný. Takže uvidíme, ako tie lesklé, lebo už som čítala nejakú recenziu na DMkárskej stránke, že vraj tie lesklé opadávajú. Tak uvidíme. No ešte tu mám od DM, od DMky, od Catrice, ešte jeden produkt. A skúste hádať, aký je. No. Celé zle. Tak som do toho vkladala nádeje, že to bude niečo dobré. Akože ono to obočie takto vyzerá pekne s tým, keď si to spravíte. A po chvíľke už tak pekne nevyzerá. Videla som už veľa recenzií na to, že ostávajú biele povlaky z toho vosku, alebo čo to je, hej, vosk, že ostávajú na obočí. No ja sa musím pozrieť veľmi zblízka, lebo som tak trochu slepá. Áno, ostávajú. Toto som si tu mohla normálne siedzať. A nebudeme to už. Nech je všetko v jednom svetle. Áno, ostávajú v obočí také cucky biele. Takže ďalší produkt, ktorý skončí u mojej dcery, evidentne. Nejakú cerusku na obočko. Dáme si túto Urban Decay. Mám ešte ďalšie dve v zásobe, hej, keď boli vo vypredaji. Teraz neviem, či na Notine. Na Notine tužím som si ich raz objednávala, lebo normálne tá ceruska stála nejakých 20-25 eur, lebo tam je z jednej strany je ceruska, z druhej strany je fixka na obočie. A mali ich vo výpredaji, tuším, že po 8 alebo po 10 eur. Teraz si nie som istá. Proste nejaká taká úplne, že skoro smiešná cena na Urban Decay. Tak som si vtedy kúpila 3. A ešte stále ich spotrebúvam. Lebo však nepoužívam len toto, aj iné produkty používam na obočie. Dobre, obočko by mohlo byť. Vlasy mám teraz skoro čerstvo zafarbené, takže každé obočie na mne kričí momentálne. Mám tu potom ešte aj nejaké produkty zo Sephory.
čo som si kúpila, keď sme boli v Prahe, ale tie vám ukážem v samostatnom videu, kde budem robiť iba akože vlog z dovolenky. To by som chcela zostrihať všetky videá a také veci, čo som ponatáčala, lebo to bude aj taká spomienka pre nás, takisto ako aj minulý rok som robila, tak aj tento rok si to takto chcem spraviť, lebo sa k tomu vieme aj my ako rodina vrátiť hocikedy a vieme si to pozrieť a tak nejak akože si oživiť tie spomienky. To sa mi páčilo inak minulý rok, presne keď som to tak robila. Takže to by som chcela spraviť určite. No a idem sa domalovať a potom sa vám niekedy prihlásim. Kúpila som si minulý týždeň v Lidli eukalyptus, no tak som zvedavá, ako sa mu bude dariť, lebo akože mne kvety nejako nechcú prežívať veľmi, neviem sa o ne starať proste. Tak uvidíme. Tu mám ešte bazálku. Tá jediná to so mnou ešte nejako vydržala, ale no, za chvíľočku príde zima, takže zase bude po nej. Ak máte skúsenosti s touto rastlinkou, tak mi dajte vedieť dole, že či vyzerá v poriadku a že či jej niečo chýba alebo čo, lebo neviem. No, keď som ju kupovala v Lidli, tak vyzeral ten eukalyptus proste horšie. To si môžem povedať na rovinu, že asi minimálne voda mu pomohla kus. Len sa mi zdá, že tuto je nejaký suchý, neviem, že či to tak má byť. Aj tuto, taký zosušený, lebo tento výhonok je úplne proste svieži, aj tento. Ale toto tu sa mi nejako suší, tak sa bojím, že zase robím niečo zle. A tu mám inak takto na balkóne, mám taký rebrík, čo som si natierala na bielo, mali sme ho pôvodne v kúpeľni na uteráky, lenže tam bambus a pri tom vlhkosť mu nerobila dobre, tak som ho prehodila sem. A ešte mám takúto peknú krhličku. To mali v DM-ke kedysi pred letom, tuším, ako limitku. Tak som si zobrala, ona je síce plastová, no ale uznajte, že je pekná. No, tak som taká, že uvidíme teda, či sa mu tu bude páčiť a či sa mu tu bude dariť. Aspoň tá bazálka je tu taká pekná zelená. Ja viem, že eukalyptus nemá byť taký svieži zelený, ale hlavne, aby nie zoschol a neumrel. Neukazovala som vám ešte, ale mám nové okuliare dioptrické. Ja totiž to som tak trošku slepá. Nie veľmi, ale mám nejaké dioptrie proste. A rám, ktorý som mala, aj mám. Nenosím, lebo má také tie silikónové packy a nejak mi to vadí proste na tom nose. Tak som si teraz pred časom objednala na iRime takéto. Ale prečo idem sem? Neviem, či to bude vidieť. Ja som si zobrala okuliare, alebo teda skla som si dala do okuliarov takéto, čo sa pri UV žiarení sfarbia trošku, lebo som aj trošku svetloplachá, takže mám teraz už aj okuliare, ktoré mi budú pomáhať takto, aj keď dúfala som, že sa tie sklá budú zafarbovať trošku viac. Toto nie je ešte úplne akože najtmavšia farba, musela by som tu byť ešte chvíľočku na slnku, aby to bolo vidno úplne v tej najtmavšej farbe, ale dúfala som, že to bude ešte viac, lebo vyberala som si proste tie najtmavšie a nie sú veľmi tmavé, takže ešte si asi budem musieť dať jedny spraviť, ktoré budú čisto len slnečné, lebo vravím, ja som taký svetloplachý krtko, keď vidím vonku. No, takže takéto mám nové dioptrické okuliare. Je možné, že ich ešte niekedy uvidíte aj na videu, aj keď stále si na ne zvykám. Neviem sa nejako zžiť sama so sebou. Ale tak, no, keď chcem vidieť, tak ich potrebujem. Boli sme práve v DM-ke, tak vám chcem v rýchlosti ukázať, čo som brala, lebo sú tu aj nejaké novinky, ale akože nemusíme to asi riešiť úplne všetko, lebo toto sú také veci, čo bežne kupujem do domácnosti. Vlhšené utierky a tieto Baby Love, také ako vreckovky, som kupovala deťom do školy, to potrebujú si tam proste doniesť, aby mali. Rovnako tak aj dezinfekčný gel.
A ešte toto je taká moja stálica. No a čo som si zobrala nové, čo som ešte neskúšala, je takýto sprchový gel s vôňou bielej broskyne a nektarinky. Vonia to úžasne sviežo, teším sa na to veľmi. A ďalej som si zobrala, toto je tiež nejaká novinka v DM-ke a malo by to byť ako značka DM-ky. Takže mám tu odličovací olej, potom čistiacu penu a potom som si zobrala ešte sérum. Majú ešte aj denný a nočný krém, tie som si zatiaľ nebrala, uvidíme ako bude toto pôsobiť a podľa toho potom by som si možno zobrala ešte aj krém. Podľa toho, čo som videla na stránkach, tak cieľia asi na takú vyššiu vekovú kategóriu, lebo ten krém je napísaný, že 50+, takže predpokladám, že suchá pleť ho bude úplne v pohode znášať aj skôr, ale ja som si ho práve kvôli tomu nebrala, že možno bude taký hutnejší. No a ešte, čo majú nové, a neviem, či to nie je limitka, sú takéto guličky orechovo-ďatlové a vo vnútri by mal byť ešte nejaký krém, takže na toto sa úplne teším, to si za chvíľočku rozbalím. No a celý september platí 25 násobok bodov na Catrice, teda no, keď si ten kupón miniete jedenkrát, tak znova už ďalšie nebudete mať 25 násobné body, takže ja som si zobrala naraz všetko, čo som chcela, lebo ostatné mám. A zobrala som si túto oranžovú lícenku, tam je vlastne pudrová aj krémová časť. Tieto vyhajpované olejičky na pery som ja nemala ešte vôbec nikdy, takže som si zobrala tento bledunko ružový. Čo som veľmi chcela dlho skúsiť, tak je táto červená, krásna Shine Bomb Lip Lacquer. A tieto dve ceruzky sú novinka, tiež teraz na jeseň. Majú ešte aj takú svetlúčko fialovú, takéto niečo ako toto, ešte trolinku svetlejšie, ale to už bolo asi veľmi svetlé, sa mi to tak zdalo. Ja som skúšala najprv na ruke tento a to držalo celý deň, len keď som to proste, som si to iba svočila, nekupovala som to nič, držalo to celý deň na tej ruke a má to krásne trblietky v sebe. Tak som si povedala, že teda idem do toho a kúpim ešte aj tento a budem ich nosiť možno, že obidva dokopy nejak namixované ako očné tiene. Tak a teraz tu som si to rovno už aj svočila a teraz nám tu ako fajne zahrmelo. Neviem, či ste počuli. Takže toto svetlejšie je tá svetlá ceruzka, tmavá ceruzka, vedľa toho je krémová licenka a táto tu je púdrová. Ale tá krémová licenka sa mi nezdá úplne taká, že krémovo-krémová, má taký trošku púdrový dojazd, takže bude možno dobrá aj na zapudrovanú pleť, že nebude nejako rozbíjať make-up. Tak som veľmi zvedavá, lebo takúto úplne, že oranžovú nemám. Tak si to asi ukážeme potom niekedy rovno na videu. Áno, mám opálené hodinky a momentálne sa nabíjajú, tak toto teraz vyzerá. Takáto som normálne biela, vidíte ten rozdiel? Iný deň, zmité vlasy, rovnaké tielko. Čo som vám chcela ukázať? Tuto mám takú tašku, do ktorej dávam veci. Moment. Toto tu čaká na natáčanie spotrebovancov za júl a august. A tu som spravila pár takých balíčkov, ktoré pôjdu do súťaže. Tam už sa plní taška za september. Toto čaká ešte, aby som vám ukázala, čo som si kúpila v Prahe. A neviem, čo skôr od dobroty dneska. Alebo mám takú migrénu, že dovidenia. Idem si dať tabletku, idem, ja neviem, si lahnúť alebo čo a budem dúfať, že ma to aspoň kus prejde, lebo mám pocit, že dnes si asi, neviem, ako to povedať slušne, vyzvraciam si asi vnútornosti a vytlačí mi oči z jamôk, lebo akože strašné. No, ale tam sú tam ešte teda nejaké veci, ktoré by ste mali vidieť ešte aj v tomto vlogu. Ja sa porúčam a idem sa dúfam odmigrénovať nejako. Migréna zatiaľ nepoľavuje, ale obec treba spraviť, lebo prídu deti domov, manžel domov, takže niečo treba navariť. Tu mám už nakrajanú hokaj do tekvicu a ešte idem dočistiť pár zemiakov do nej, aby bola taká naozaj, že pekne hustá a krémová. Ale čo mi napadlo? Čistíte zemiaky škrabkou
alebo nožom. Lebo ja ani za ten svet nie som schopná naučiť sa čistiť zemiaky škrabkou. Podľa mňa je to presne tým, že keď som sa učila variť alebo proste čistiť zeleninu a všetko, keď som bola dieťa, tak som sa to učila robiť nožom, lebo ani moja mama nikdy nepoužívala škrabku. A ako som sa to naučila robiť nožom, tak tá škrabka mi nejako nejde proste do tej ruky. Takže dajte mi vedieť dole. Spravíme si takú štatistiku, kto ako čistí zemiaky. Zase iný deň, ale chcela som vám natočiť takto šatník, lebo ako môžete vidieť, ešte tam mám všade samé letné veci, šaty, trička, kraťasy a tak. A keďže už sa nám začína pomaličky ochladzovať, tak potrebujem vytiahnuť aj niečo, v čom nezamrznem. Takže nejaká časť proste tých vecí pôjde teraz preč a začnem vyťahovať už také jesenné, teplejšie proste oblečenie. Idem si to tu teraz tak nejak akože celé všetko usporiadať, že čo to vlastne ešte nechám z tých letnejších vecí, asi už toho nebude veľa. A povyťahujem rovno aj nejaké jesenné, zimné. Myslím, že aj topánky by som mala tak trošku už nejak akože poriešiť, aby som tu nemala iba samé sandále a šlapky, lebo mi bude asi zima na nohy. No, mám to viac menej hotové na takéto jesenné obdobie. Nevyťahovala som úplne ešte svetre,
také hrubšie veci. Uvidím to už, keď tak si vytiahnem postupne podľa toho, ako sa bude zhoršovať počasie. Takže úplne, že kabáty a zimné som nechala ešte odložené a ukážem vám to takto. V rýchlosti. Ja som aj robila taký zostrih časový, keď som to triedila. Tak mám tu nejaké saténové sukne, riflové sukne, šaty, mikiny. Tuto ešte pribudnú, mám tu prázdny vešek, lebo sem pribudnú ešte nohavice k tomuto saku. To je inak sako, čo som vám ukazovala z jarnej kolekcie Rezervet. A pozrite, za akú cenu som ho kúpila nakoniec a je úplne, že úžasné. Nechápem, že som doteraz túto farbu vôbec nenosila, lebo sa mi veľmi nám nepáči. Takže mám už na ceste aj gate. Tu sú potom nejaké džínsy, riflové šaty, ešte nejaké bavlnené šaty. Túto sukňu som si teraz kúpila v New Yorkeri. Majú aj tmavozelenú a striebornú a čiernu. Rozmýšľam, či si ešte nejakú nepôjdem zobrať. Niečo rúžové ešte na oživenie. Túto takúto veľkú košeľu, ďalšiu mám ešte takúto hnedú, alebo teda béžovú, takú pieskovú. Tu mám kabát a takú prešívanú prechodnú bundu. No a potom nejaké vršky, čo som doplnila, tak roláčikové. Aj tu je jeden taký. Pridala som ešte mikinu a čiernu koženku, ktorú normálne bežne nosím presne iba na jeseň, lebo na jar nosím len túto béžovú. Takže zase nejaké roláčiky. A toto mám ešte tiež nové. Takúto maslovú mikinu s takými výraznými ramenami. No a sem som si pridala iba dvoje topánky. Tieto musím ešte umyť. Neviem, ako je možné, že som ich nevyčistila, keď som ich dávala do krabice. Takže takéto dvoje vyššie topánky a zvyšok som si nechala takto. No a tieto som vám asi neukazovala. Tieto sú úplne nové u mňa v šatníku a strašne sa teším, ako ich ešte vynosím. Dúfam aj teraz, keď budú také teplejšie dni, snad nejaké babie leto bude. No a vytriedila som si trošku aj nejaké šperky, takže niečo dám Lexi, tak, no šperky, také kadejaké bižutériové veci, tak niečo dám Lexi na hranie a tak. No a sem som si dala ešte takú nepremokavú bundu, taký v podstate prší pláštik, ktorý budem nosiť, keď pôjdem po deti do školy. Tu sú takto kabelky, tam má muž nejaké topánky a tým sme skončili vlastne so šatníkom. A sem som si dala do tejto krabice kraťasy a ešte tu mám takéto dvoje krásne flitrované šaty. Tieto som mala minulý rok na Vianoce a tieto som si kúpila tiež v Rezervede vo výpredaji po Vianociach. A tieto budem mať asi tento rok na Vianoce alebo na Silvestra. A potom sú tam ešte dole tepláky a kožené gate, teda koženkové, ktoré ešte zatiaľ neplánujem nosiť. Aspoň nejakú tú chvíľu. No a tu je potom zvyšok bordelu, aby ste si nemysleli, že ten šatník je úplne že takýto pekný celý čas. Lebo tam čaká taška, čo som vytriedila, detské veci, čo už sú našim malé. Tak tie budem posúvať ďalej kamoškám. Tuto je nafukovačka, ktorá musí ísť dole do pivnice, keď u nás spala neter. Tak spala na nafukovačke a toto je moja podložka na cvičenie, ktorú som už dlhšiu dobu nevytiahla, ale mávam ju tu. Takže to si sem ešte obchám. A v tej papierovej taške tam sú hračky a nejaké knihy, ktoré tiež deti vytriedili, že už nechcú, tak to pôjdem dať tiež na darovanie. Plus táto klobása, ako to bolo nazvané mojou dcérou, už je obzobaná na kompletku. Pozrite sa, ako to vyzerá. Tak toto pôjde do smeti, lebo tak či tak už ju nepotrebuje, keďže sa naučila tento rok plávať. Tak no a tým pádom ja mám šatník hotový. Ešte čo mi teda zostalo, kabáty a svetre, tu sú také sfukovacie sáčky z IKEA, inak výborné, ak ich náhodou zoženiete, čo býva dosť problém, lebo buď ich nemajú vôbec ani na stránke, ako keby neexistovali a potom keď sú, tak sa veľmi rýchlo vypredajú. Ak nájdem náhodou odkaz na ne, tak vám ich dám dole do popisu.
Teraz taká malá vsúka. Ak teda by ste chceli vyhrať tieto štetce, je tu ceruzka na pery, potom takýto malinký rúžik Stay Matte od Maybelline, je tu licenka od Physician Formula a toto Quattro od Gabriela Salvete, Petra Nude. Toto a toto bolo používané. Ak vám to nevadí, že to bolo použité, ale je to všetko vyčistené a vydezinfikované, je proste to možné používať ďalej. Ak by ste chceli tento balíček vyhrať, tak mi dole do komentárov dajte ružové srdiečko. Tu je ďalší balíček a tu máme telové mlieko, sprchový gel a krém na ruky od Alverde. Potom je tu vzorka nejakej vône a je tu úplne nový, nepoužitý rúž od Pat McGrath v takomto odtieni. Je to taká úplne nude, pekná, hnedorúžová. Ja mám úplne skoro takmer rovnaký doma, takže tento nevyužijem. A ak by ste chceli vyhrať tento balíček, tu sú všetky produkty nové, nepoužité, tak mi dajte do komentárov dole slniečko. Žlté slniečko. Tým som chcela už vlastne celý tento vlog uzavrieť a rozlúčiť sa s vami, lebo idem si to tu upratať a chcela by som toto video celé zostrihať a postnúť na YouTube. Tak ďakujem za sledovanie a snad sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!